Dobrý deň, a ja sa hlásim z auta, čakám Lexi, ktorá išla vybrať peniažky na ustajnenie z bankomatu. A my už sme takto naložené a ideme za koňmi, pretože anémia vyšla negatívna, čo je super správa. A ideme dneska s nimi prvýkrát niečo porobiť, takže mega tešíme. A dneska vám to dokumentujeme, takže uj! Dobrý deň. Dobrý deň a vítajte v mojom aute. Som vybehla z cesty. Paráda. Opa. Vyzerám ako chlapča. Nesieme papenicu. Všade je blato. Tu je Lexi s boxíkom. Dneska sa ideme oficiálne presťahovať už aj. Lexi donesla takýto boxík. Tam ja jednomu. Lexi zabudla zobrať čistenie, takže som sa dorútila k autu a musím zobrať čistenie. Ježiš, ešte rozbijem auto, pre boha. Zabudla som zamknúť. Takže sa nehnevať za takéto zábery. Myslím, že dneska to bude celý deň so mnou hrozné. A ešte aj moja ofinka, a.k.a. Lord Farquaad. Prvýkrát uviezaný, ide sa čistiť, jupi. Čakáme, že zrňali. Zase to počuť byli. To čo robíš? Si teraz skúša, že či teda je zapriahnutý, keďže hovorili, že je zapriahnutý je a skúša teda, že ako veľmi je zapriahnutý, ale vyzerá, že reaguje, čiže asi niečo vie. Celkom mi to ide. Takže zistili sme, že lonžovanie 0 bodov, ale zistili sme, že asi bolo viac jazdený vo voze ako pod sedlom, lebo na to reaguje úplne super. Zatiaľ sme len kráčali, ale super. Takže to je úplne parádny základ k prijazdovaniu, lebo vieme, že funguje doprava doľava. Takže už len na oči dávam kášu odiš. Dobre. Ten byte sa nebudeš potrebovať. Ale ma nezapáli.
No, tak to si píš. Ja som vonku pipí. Eminem. No, zhrnutie dnešného dňa tu máme. Skúsili sme teda obe kone zobrať na lonžku. Potom sme teda poničku aj... Hej, no. Potom sme poničku aj, dá sa povedať, úspešne v úvodzovkách obsadli. Keďže sme sa teda na nej aj trošku... Čo som chcela povedať? Neviem, ale ona hlavne bola obsadnutá. Akože, veď hovorím, že v úvodovkách. My sme si na ňu prvýkrát sadli a reakcia bola jej úplne v pohode, akože vôbec neriešila. A čo také ešte? Nič. Nič. Energiu síce. Áno, najprv som musela polietať, ale myslím, že to bude v pohode, keď to na chvíľku vždy zobrame na lonožku, tak to bude OK. Takže niekedy cez týždeň, keď budeme mať uzdečky a sedlá, čo sa nám teraz zase oddialilo, tak ich zoberieme už niečo. Snáď. Dobre. No. Tak sa s vami rovno lúčime a dúfame, že sa vám toto videko páčilo. Nezabudnite nás sledovať na Instagramoch, ktoré vám tu niekde určite vycapím. A vidíme sa pri ďalšom videku. Thank you.